ja ťa vítam v Dariane. Mňa by zaujímalo, ako si ty začínal, ako sa ty dostal k fotografii. No, tak ja som sa dostal asi ako každý, teda vo väčšina. Videl som fotografovať svojho otca, mali sme doma taký flexaret a otec s tým fotografoval a otec si aj vyvolával filmy, aj robil fotografie, takže ja som popri ňom ako malý chlapec, taký nejaký 5-6 ročný už pozeral a obdivoval som, fascinovali ma ako tie obrázky, ktoré z bieleho papiera zrazu vo vývojke sa objavoval čierno-bielý obrázok, takže to bolo pre mňa fascinujúce a zrejme určujúce na celý život. A aké veci fotíš? Čím sa zaoberáš? Ja fotografujem stále na čierno-bielý film, stále ho vyvolávam tak ako kedysi. No a moja veľká téma je fotografovanie Bratislavy, ako je to taký polodokument alebo taký výtvarný dokument mesta. A fotografujem, teda dlho som sa venoval fotografovaniu budov, ktoré už dneska neexistujú, ktoré boli zbúrané v rámci toho, že sa stávajú nové veci a staršie budovy sa búrajú. Išlo o budovy industriálneho typu, teda staré fabriky, staré komíny a proste miesta, kde sa vyrábalo niečo. A z tohto sa mi podarilo minulý rok vydať aj knižku, ktorá sa volá Medzičas a je to o miznúcich miestach Bratislavy. Čiže táto téma Bratislavy je jediná, alebo je to vlastne tento typ fotografie, alebo aj nejaké iné veci robíš? Okrem toho, proste tieto fotografie robím ako z vlastného záujmu a vlastne pre seba je to ako vlastná tvorba. Dlhé roky som spolupracoval a robil som fotografie pre časopis Dorka, ktorý možno poznáš a možno za starší ľudia ho poznajú. Bol to časopis pre také, že dobré rady každému, teda do domácnosti, kde si ako mamičky a babičky podľa toho vyšívali a štrikovali a proste ja som fotografoval tie vyšívané obrúsky a tie dečky a toto bola činnosť, ktorou som sa živil. Potom som časom robil dokonca aj grafickú úpravu toho časopisu. A okrem toho iné spolupráca s inými vydavateľstvami v Bratislave. Viem, že divadlo fotíš národné. Áno, divadlo fotím takisto ešte od študentských čias, kde sme mali vynikajúceho profesora Krejčího, divadelného fotografa pražského, fantastického. A on ma tiež k tomu naviedol a tu až do dnešných časov vlastne som fotografoval v Trnavskom divadle, v Nitrianskom divadle, muzikály s Jožkom Bednárikom, v Nitre aj v Bratislave na Novej scéne. No a vlastne spolupracujem stále so Slovenským národným divadlom, kde fotografujem operu. Proste tieto fotky všetky sú ako na objednávku a sú tu ako na propagáciu toho operného alebo divadelného predstavenia. Ale ja som zase tiež si našiel aj v tom takú svoju tému, že som fotografoval asi 4 sezóny v zákulisí a vlastne všetko, čo sa deje, to, čo človek na javisku alebo divák, ktorý príde do divadla, nevidí, zo zákulisia opery Slovenského národného divadla. Ako je dôležitá technika pre teba? Technika je dôležitá, lebo ja si dosť kladiem ako veľkú takú mejtu, proste mám rád perfektne technicky spracovanú fotografiu. Preto fotografujem s veľkoformátovým černo-bielým fotoaparátom Hasselblad a snažím sa, som si zohnal ako špičkové objektívy na to a mám rád, keď je vidno, že tá fotka je profi, že je vyvolaná perfektne a ostré sú tam tie veci, ktoré majú byť proste. A ešte to by ma zajímalo, že či je pre teba dôležité mať tú fotku fyzicky na papieri, či si zväčšuješ fotky, alebo v dnešnej dobe veľa ľudí už vlastne tým, že fotí na digitál, tak to majú len na harddiskoch niekde uložené a nepotrpia si na to, že si tú fotku fyzicky urobiť. Takže ako je toto dôležité pre teba? Áno, rozumiem, je to...
začína to byť pre mňa veľmi dôležité. Ako veľmi dôležité je pre mňa, keď nafotografujem niečo, že vlastne, že ukončím vlastne ten proces tým, že fotografiu, či už to dám vytlačiť ako na nejakej kvalitnej tlačiarne, ako v digitálnej podobe, alebo to zväčším, že vlastne pokiaľ tá fotografia není opečiatkovaná, podpísaná, názov urobený a zaarchivovaná, tak vtedy potiaľ nemám pocit, že som tú prácu ukončil. Ale to tiež vyplynulo, to som nerobil stále, ako, a vyplynulo to z toho pocitu, že človek nafotografuje, vyvolá film, hej, urobí kontakty a založí a už ako keby išiel ďalej, ale vlastne s digitálnou fotografiou je to tak, že nafotografujete spustu obrázkov, ktoré zostanú v počítači alebo na karte a čas letí a vlastne zase sa niečo iné fotí a neprichádza človek k tomu, že si to urobí. Je to dosť náročné, učím sa to, ale myslím, že to prináša svoje ovocie v tej podobe, že som spokojný a viem presne, kde veci mám a čo som kedy urobil. Ďakujem pekne za rozhovor. Tak to tam vidíš? Nie, nevidím, práve sa pýtam, že či to chytá alebo nie.